Ahoj, volám sa Jakub Motika a som ambiciózny študent, ktorý sa rád učí nové veci a posúva svoje hranice. Najviac ma baví tvorivá práca, kde sa dá spojiť technika s kreativitou. Mám skúsenosti s programami ako Adobe Premiere Pro, Photoshop, Illustrator, Lightroom, InDesign či CorelDRAW a ovládam aj základy animácie. Najviac sa venujem fotografii a videu. Vyskúšal som to veľa, ale stále žiadna zmena. Ľudia stále pravia, že sa podobám na kleba. Snívalo sa mi o tebe asi 100-krát. To, že videl som ťa, z toho nebude náhoda. Rád fotím koncerty, prírodu, mesto, produkty aj portréty ľudí. Fascinuje ma, že cez fotografiu a strih sa dá zachytiť emócia aj atmosféra, ktoré by inak ostali nepovšimnuté. Svoje zručnosti som zatiaľ nemal veľmi možnosť ukázať mimo školských projektov a nemal som ani šancu vycestovať za skúsenosťami do zahraničia. Väčšinu toho, čo viem, som sa naučil buď v škole, alebo úplne sám. Aj preto som vytrvalý a preto sa viem rýchlo učiť nové veci. Hudba je pre mňa pri práci veľká inšpirácia. Pomáha mi lepšie sa sústrediť a otvára kreativitu. V minulosti som sa venoval futbalu, športu, takže viem, čo znamená disciplína a tímová práca. Do budúcna sa vidím hlavne v oblasti fotografie a videa, kde sa chcem stále zlepšovať a učiť sa nové veci. Teším sa na príležitosti a výzvy po skončení štúdia na Škole umeleckého priemyslu vo Svidníku, na ktorej momentálne som študentom odboru reklamná tvorba. Ďakujem.